Martin Kukučín, Rysavá Jalovica Kapitola 4. Teda k motor trnka vedie z rínku tučnú Jalovicu. Krd zahadzuje sa na kulhavej nohe za ním a keď mu je za chrbtom, zakašle, až Jalovica podskočí. Trnka sa obzrie, kto to kašle, vidiac krta, odvráti sa, ako by nič nebol videl. Nokrd nadbehne, až ho dohoní i prihovára sa mu. K motre sused, to ste kúpili túto jalovicu. Hej, keby bol býval triezvy, nebol by sa mu prihovoril, ale keď niečo chlipol, hneď potratil hnevy. Nie, ocekol mu trnka, ani sa neobzrúc na neho. Nie. A kdeže ste ju vypriadli? Ešte povedzte, že som ju vám ukradol, tým chcel pohnevať krta a zahambiť, že nemá ani len srsti v maštali. Potek motre dnu, pozhovárame sa. Ale vy sa hneváte. Pre také pletky, pre kohúta, kto by sa to hneval, a krt ťahá suseda do hostinca. Trnka, vidiac, že krt sa chce meriť, uviazal jalovicu o krčmovú obločnicu a vošiel z ním dnu. Jalovica je mladá, práve v troch rokoch. Celkom červenej srsti, len dolu chrbtom má biely pás a niže kolien i paprčky biele. Dolu čelom až k samej hube biely pás, lampášom menovaný. Jalovicu to večné vystávanie začína už domrzať, i vyloží hlavu do obloka a pozerá rovno do korhalne, preplnenej potrunženým jarmočným ľuďom ako by chcela dozerať na slúžku, ktorá za rekeštíšom meria špatne zapáchajúce pálené. Gazda Trnka a jeho kmotor utiahli sa do bočnej chyšky, aby si mohli potrizniť tak medzi štyrmi očami. Krt povie. Kmotre, predajte mi tú jalovicu. Prečo nie? Račej vám než inému. Jednali sa, jednali, krt kmotrovi nalieval, až mu ju pustil za 33 zlaté. Dali doniesť Oldomáš, za ktorý krt tri šajnové vyplatil. A tak prvý i druhý Oldomáš vyniesol ho na dve zlatky. Keď už mali hodne pod čapicami, pomerili sa. O koze a kohútovi zabudli, baboli zase ako med. Vypili i mernú, pri ktorom dochytila ich trnková žena, ktorá bola na rínku poostala, aby pokúpila jedno druhé na sviatky potrebné. Idúc z rínku, myslela, že jej muž je dakde za horami, za dolami, no pri krčme zazrie jalovicu. Na mužovi nahnevaná vtrhne do izby s dobre naostreným jazykom. No vidiac pri ňom kmotra krta, začiatok vady zabudla, len samý koniec jej zišiel na um. Nuž ale sa poberáš domov, ty popyt. Trnka sa pekne usmiel na ženu, pomknúť sa jej na lavici. Eva, sadni si túto sused zaplatil mernú. Na, vypi. Eva Trnková obrátila sa a s hnevom odišla preč. Počúvali ste štvrtú kapitolu poviedky Martina Kukučína, Rysavá Jalovica. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.